Je dlhé OB, nezlomná duša. Časť 2. Job sedel v popole. Oslabený a trasúci sa. Vzduch okolo neho bol ťažký od smútku a napätia. Jeho telo nieslo rany utrpenia. Jeho duch niesol ťarchu nezodpovedaných otázok. Kedysi silný muž východu teraz sedel mlčky. Jeho poranená koža. Jeho sila slabne. Jeho budúcnosť neistá. Vietor pomaly vial po zemi a dvíhal prach do slabnúceho svetla. Nič nevyzeralo rovnako. Polia, ktoré kedysi prekvitali, boli prázdne. Domy, ktoré sa kedysi ozývali smiechom, boli tiché. Zvuk vzdychov a vzdialený vietor nahradil hlas oslavy. Job však Boha nezlorečil. Nezdvihol päsť k nebu. Nežiadal vysvetlenie. Namiesto toho sedel a znášal. Bolesť má schopnosť odstrániť všetko nepotrebné. Tituly miznú. Bohatstvo stráca zmysel. Sila slabne. Zostáva len duša pred svojím stvoriteľom. A v tej chvíli Jobova viera už nebola vierou prosperity. Bola to viera vytrvalosti. No ako dni plynuli, ticho nebies sa zústlo. Otázky, ktoré mu kedysi vírili v mysli, mu teraz tlačili na srdce. Prečo? Prečo toto utrpenie? Prečo toto ticho? Prečo táto prehra? Job obhajoval svoju bezúhonnosť. Preskúmal svoje srdce. Preskúmal svoje spôsoby. Nevedel však nájsť zločin, ktorý by odôvodňoval trest. Jeho bolesť nebola len fyzická. Bolo to duchovné. Cítil sa opustený. Skrytý pred tvárou toho, ktorému vždy dôveroval. Kiež by som len vedel, kde by som ho mohol nájsť. Aby som sa mohol dostať až k jeho trónu. Jeho hlas sa triasol nie vzbúrou, ale túžbou. Jeho priatelia hovorili mnohokrát, naliehali, opravovali, obviňovali, ale ich slová nepriniesli pokoj. Job túžil potom, aby mu Boh odpovedal, aby mu zjavil, prečo ho premáhal taký zármutok. Medzi nimi viselo ticho, až kým sa z okraja ich zhromaždenia neozval hlas. Bol to Elihu, syn Barachela, mladší ako ostatní, no jeho prítomnosť vyžarovala jasnosť a silu. Jeho oči odrážali súcit a hlas sa mu triasol od úprimnej úcty, keď pristúpil bližšie. Pripomenul im všetkým, že vek sám o sebe múdrosť nedáva. Povedal s presvedčením, citujúc Božie inšpirované slovo z hĺbky svojho srdca. Starostlivo si vyberal slová a povedal: Ja som mladý vekom a ty si veľmi starý. Preto som sa bál a neodvážil som sa ti povedať svoj názor.
Povedal som, vek nech prehovorí a množstvo rokov nech učí múdrosť. Ale v človeku je duch a dých Všemohúceho mu dáva rozum. Veľkí muži nie sú vždy múdri a starí ľudia nie vždy chápu spravodlivosť. Hovoril o veľkosti Boha. Ten, ktorý sleduje cesty, ktorými sa všetci ľudia vydávajú. Ktorý zachraňuje pokorných, ktorý učí skrze utrpenie, ktorý túži pritiahnuť srdcia ľudí bližšie k sebe. Elihu vysvetlil, že bolesť nie je vždy trestom. Ale niekedy šepot Boha volá ľudí späť k sebe. Opísal milosrdenstvo Všemohúceho, ktorý často vykúpi život človeka z jamy. Job počúval. Jeho oči sa naplnili slzami. Nie zo zúfalstva, ale z prvého slabého svetla prenikajúceho jeho úzkosťou. Elihuove slová neboli obvinenia. Boli to zjavenia, ktoré poukazovali za hranice pozemskej logiky na božský zámer. Kým Elihu hovoril, obloha sa zmenila. Vietor im rozvíril prach okolo nôh. Svetlo neprirodzene stlmilo. Ako by samotné stvorenie predvídalo niečo oveľa väčšie než ľudskú reč. Elihuov hlas doznel a všetky oči sa obrátili k horizontu, kde sa začali zhromažďovať husté, vírivé vrstvy oblakov. Zniesol sa vír nie chaotický, ale majestátny. Vietor sa ovinul okolo svetla a svetlo sa ovinulo okolo hrobu. Job sa triasol nie strachom, ale úžasom. Všemohúci prišiel. Vtedy Hospodin odpovedal Jobovi z výcha. Jeho hlas bol mocný a nepochopiteľný. Opýtal sa, kto je to, čo zatemňuje radu slovami bez poznania. Jeho hlas dunel ako hrom, no zároveň niesol v sebe jasnosť, ktorá prenikla až do srdca. Priprav sa teraz ako muž, budem sa ťa pýtať a ty mi odpovieš. Búrka osvetľovala oblohu, keď Boh hovoril o tajomstvách stvorenia. Kde si bol, keď som položil základy zeme? Hovoril o hraniciach mora. Zásobárne snehu. Cesty svetla a hlbiny oceánu. Spýtal sa Joba, či prikazuje ránu, alebo či dáva úsvitu poznať jeho miesto. Job sa hlboko uklonil, keď hlas Všemohúceho pokračoval. Boh opísal niektoré z ohromujúcich zázrakov stvorenia. Jeho slová odhalili hĺbku a šírku jeho múdrosti, ktorá presahuje ľudský úsud. Budeš loviť korisť pre leva, alebo nasýtiť chuť mladých levov. Keď sa utáboria vo svojich druhoch a skrývajú sa, úplne nehybný a tichý, ale dokonale ostražitý, čakajúci na svoju korisť. Naučil si horské kozy chodiť a behať a bezpečne zoskočiť z nebezpečnej skalnej rýmsy. Vieš, kedy rodia. Viete spočítať, ako dlho nosia svoje nenarodené deti v brúšku. V určenom čase skláňajú sa a rodia mláďatá. Ukončujú svoje pôrodné bolesti. Dal si pštrosovi krídla a perie, ktorá necháva vajíčka v zemi.
a zohrieva ich v prachu, zabúdajúc, že ich noha môže rozdrviť, alebo aby ich divá zver zlomila. Ktorej nevadilo, že jej práca by mohla byť márna. Je zatvrdená voči svojim mláďatám, ako by neboli jej. Jej práca je márna bez strachu. Prečo? Ako mohla byť taká ľahostajná k svojim deťom v období, keď boli také krehké a zraniteľné? Je to preto, že ju Boh pripravil o múdrosť. Ani jej nedal rozum. Keď sa však vysoko zdvihne, aby bežala, môže zahambiť koňa aj jeho jazdca. Si to ty, kto dal koňovi jeho veľkú silu. Obliekol si mu krk chvejúcou sa hrivou. Sláva jeho chrčania je úžasná. Či si ho prinútil skákať ako kobylku. Sláva jeho chrčania je úžasná. V bitkách na poli, na hore alebo v údolí. Nikdy neváha, ale s horlivosťou vychádza v ústrety ozbrojeným mužom. Vysmieva sa strachu a nedesí sa. Ani sa neodvracia od bliskajúceho meča, kopie alebo oštepu. Pokrýva zem zúrivosťou a hnevom. Ani jeden sa nezastaví pri zvuku trúby. Je to vďaka tvojej múdrosti, že jastrab vzlieta a rozprestiera krídla smerom na juh. Či na tvoj rozkaz orol vzlieta a stavia si hniezdo vo výšinách. Prebýva a zostáva na skale, na skalnom útese a silné miesto. Odtiaľ vyhliada korisť. Jej oči to vidia z diaľky. Prvýkrát od začiatku jeho utrpenia. Job sa jasne videl pred Bohom, muž s obmedzeným chápaním, no milovaný tým, ktorý riadi celé stvorenie. Potom Hospodin znova prehovoril. Má azda všemohúceho karhať ten, kto sa s ním hádá. Jobove pery sa triasli. Priložil si ruku na ústa. Hovoril o veciach, ktoré boli pre neho príliš hlboké. Záhady príliš veľké na pochopenie. Ale Hospodin ešte neskončil. Z výchrice vyzval Joba sochami Behemota a Leviatana mocných tvorov, ktoré žiaden človek nedokázal skrotiť. Prostredníctvom nich ukázal, že jeho moc prevyšuje všetku silu a jeho zvrchovanosť presahuje ľudské hranice. Job pochopil. Ak Boh vládne nad takými obrovskými silami, určite vládne aj nad každým detailom ľudského života. Keď sa výchrica utíšila, Job zdvihol oči a po tvári mu tiekli slzy. S pokorou vyznal: Viem, že ty môžeš všetko a že žiaden tvoj zámer ti nemôže byť odopretý. Povedal: Počul som o tebe len uchom, ale teraz ťa vidí moje oko. Job bol premenený nie odpoveďami, ale zjavením samotného Boha.
Jeho utrpenie ho nezničilo, ako to protivník zamýšľal. Prehlbilo ho to a ukotvilo jeho dušu vo veľkosti Všemohúceho. Potom búrka utíchla. Vietor utíchol. Na krajinu sa rozhostilo pokojné ticho. Jóbova žena sledovala, ako jej manžel pomaly vstáva a do tváre sa mu vracala sila. Jemne sa dotkla jeho ruky a na tvári sa jej objavila úľava. Smútok, ktorý jej zjazňoval oči, začal miznúť a nahradila ho obnovená nežnosť a nádej. Jóbovi priatelia pokorne vystúpili vpred. Hospodin od nich požadoval, aby prinášali obete a aby sa za nich Jób modlil. Poslúchli a Jób sa so súcitom vrúcne modlil. Jeho modlitby stúpali ako kadidlo a Boh ich prijal. Potom prišiel zlomový bod. Okamih, ktorý určilo nebo. Písmo to zaznamenáva jednoducho. A Hospodin nahradil Jóbove straty, keď sa modlil za svojich priateľov. V okamihu sa situácia zmenila. Požehnanie sa vrátilo ako povodeň po suchu. Jeho zem, ktorá sa stala suchou a neúrodnou, zrazu začala prinášať bujnú zelenú trávu, ktorá pásla jeho ovce, dobytok, ťavy a osly. Tieto zvieratá sa začali úžasne rozmnožovať. Jóbovo zdravie sa obnovilo a jeho mladosť sa obnovila. Jeho pokožka znovu získala zdravie a lesk. Jeho telo znovu získalo silu a jeho oči opäť žiarili životom. Jeho domácnosť sa rozrástla o dvojnásobok bohatstva, ktoré kedysi vlastnil. Stáda sa mu na poliach rozmnožili. Služobníci sa pohybovali po jeho dome s obnoveným zámerom a radosťou. Boh požehnal Jóbove posledné dni viac ako jeho začiatky. Znova prijal synov a dcéry. Deti narodené do radosti, nie do smútku. Jeho dcéry boli známe svojou krásou a Jób im dal dedičstvo po boku ich bratov. Jób a jeho manželka prijali toto nové obdobie s vďačnosťou, ich srdcia boli oslobodené od tieňov bývalého smútku. Domov, ktorý kedysi ozýval sa nárekom, teraz prekypoval smiechom, hudbou a zvukom nového života. Kamenné nádvoria ukrývali teplo rodinných stretnutí. Starodávne koberce a vyrezávané drevené stoly napĺňali priestranné miestnosti radosťou a oslavou. Olejové lampy svietili neskoro do večera, keď sa Jób delil o múdrosť s novou generáciou a hovoril o Bohu, ktorý obnovuje, a o vykupiteľovi, ktorý žije. Jób žil 140 rokov a videl svoje deti a vnúčatá do 4 generácií. Obklopený rodinou odišiel z tohto sveta plného dní. Život formovaný skúškou, premenený zjavením a korunovaný Božou dobrotou. A svedectvo jeho cesty pretrváva nie ako príbeh utrpenia, ale ako dôkaz božskej vernosti. Pripomienka, že aj keď sa nebo zdá byť tiché, Boh koná spôsobmi, ktoré presahujú naše chápanie. Jóbov príbeh nás učí, že bolesť nikdy nie je poslednou kapitolou. Boh, ktorý vidí koniec od začiatku, môže vziať náš popol a vdýchnuť mu život.
Aj v časoch ticha on pracuje, obnovuje nás a formuje do ľudí, ktorí ho hlbšie poznajú. Tiež sa tak ako Job pevne držíme pravdy, že náš vykupiteľ žije. A že žiadny jeho zámer pre naše životy nemôže byť zastavený, ak sa budeme pevne držať svojej viery v neho. Prihláste sa na odber Bible Fight Express a získajte ďalšie silné biblické príbehy, lekcie o budovaní viery a inšpiráciu z Božieho slova. Stlačte zvonček, aby ste nezmeškali ďalšiu epizódu.